Dovolte v krátkosti povedať, že mám na predaj 2000 kovových mincí bulharských jednolevovky, vyzerajú také jak zlaté. Jedna má hodnotu 50 centov. Potreboval by som ich predať, aby som mohol opraviť toto auto Peugeot Partner, to by mi mohol niekto pomôcť. Mám na predaj pohľadávku potvrdený 2 rozsudkami, ktorá už v súčasnosti je istina plus úroky 4 milióny eur. S tým, že motivácia pre kupujúceho je, že 40% položím na stôl, ja si zaplatím dane a 40% dostane cash. Legálny obchod, to je legálny. Sprostredkovateľ, ktorý to sprostredkuje, dostane 10%, 5% odo mňa, 5% od kupujúceho. To je 400 000 eur. Nechcete 400 000 eur? Tak sa snažte nájsť nejakého kupca. Ďalej, mám pripravené pre natáčanie 5-dielny televízny veľkoseriál Veľká Morava. Napísal som scenár počas azylového konania vo Švajčiarsku. Pozdravujem Petra Hilbranta, krstného otca môjho syna Michala Andreja Molnára, aj Gabrielu Liechty. Pomôžte nám. Ďalej, mám napísané z tých výnosov, lebo Veľká Morava je investícia. To je 5-dielny seriál, veľmi kvalitne spravený, bojové akcie a tak ďalej, veľký kompart a tak ďalej, čiže stalo by to 2 milióny eur. Ale výnosy je predpoklad minimálne 10-násobok, 20 miliónov eur, lebo to by išlo do celej Európy a podľa mňa by mala záujem aj Amerika o európske dianie Veľkej Moravy. Z tých výnosov by som chcel z polovice natočiť ďalší seriál, ktorý mám hotový. Grická čarodejnica. Nádherná kniha, všetci, čo ste čítali, už autorské práva sú voľné, tak som napísal 7-dielny veľkofilmový seriál, podobný jak Angelika, z obdobia upaľovania čarodejníc a kráľovania Márie Terezie. Prosím vás, ak máte kontakty na nejakých sponzorov, to je vynikajúci obchod. Si zoberte výnosy v konečnom dôsledku. 2 roky by trvala výroba Veľkej Moravy, za 2 roky z 2 milióny je 20 miliónov, potom vrazíme 10 miliónov na natočenie Grickej čarodejnici, zase budeme natáčať 2 roky, za 2 roky bude z tej investície, čiže už bez žiadnej ďalšej investície bude výnos 100 miliónov eur. 100 miliónov amerických dolárov. Za to ručím, lebo to je tak kvalitný scenár a téma vynikajúca, že to bude sa predávať, strašne sa to bude predávať. Takže tomuto všetkému proste by som chcel dať zelenú a ešte vás poprosím, kto by vedel o nejakom ubytovaní, aby sme už konečne mohli z tohto stanu vypadnúť, tak by som vám bol veľmi povďačný. Ale môj dôchodok je len 230 eur. Takže môžem dať 50 eur mesačne za prenájom v Bratislave. Takže ešte vás upozorním, že kto by vedel šíriť toto video, pretože ďalšie relácie už budú zase sa viacej budeme venovať tej tvorbe novej ústavy, lebo bude sa blížiť 17. november. Ja na nej pracujem, nebojte sa. Musíme zorganizovať veľký protest, kde budeme žiadať, aby v ľudovom referende sa schválila tá ústava. Čiže ju budeme potrebovať vytlačiť do každej domácnosti. To znamená, že treba už teraz nejakým spôsobom šíriť toto video. Nech toto video má väčšiu sledovanosť. Veď páni eštebáci, už prestaňte, blokujete úzly na Slovensku, veď to je nemysliteľné, aby jeden mal 200 000, mladý Kaliňák, ktorý pokritizuje troška vládu, má 200 000 pozretí a ja, ktorý vám tu dávam užitočné myšlienky, poukazujem na to, že jak ma prenasledujú. Veď kto bojuje za svoje práva, ja bojujem aj za vaše práva.
Veď nikto z vás si nemôže byť istý, že sa neocitnete v tej situácii, jak som ja, pretože to sa nedá ubrániť. To musíme zrušiť tajný dohľad nad občanmi a zrušiť tento štát a založiť si nový štát, v ktorom budeme šťastne žiť. To je celý odkaz. Takže ahojte.